Ahojte, vítam vás pri nových nákupoch a novinkách. Nákupy a novinky tu už neboli veľmi dávno, takže zhrniem dokopy 2 mesiace, júl a august. Nemám tu toho veľa, ale za to sú to veľmi zaujímavé novinky. Začnem produktmi značky Revuol, pretože tie ma zaujali najviac všetkých noviniek, ktoré tu mám, čo sa týka skincare. A Revuol značka, už som ju tu párkrát spomínala, už som nejaké produkty aj skúšala, ale ešte nikdy nie séra. A značka Revuol má 4 poddruhy takých svojich hlavných sér a ja som vyskúšala celý ich podrad, ktorý sa volá Reconstructors a majú z neho dokopy 4 séra. Okrem tohto radu tam majú ešte hydratanty, kyseliny a oleje, čiže každý tam nájde to, čo potrebuje pre svoj typ pleti a pre svoju problematiku. Ja som sa zamerala na tento rad, pretože je určený už pre takú zrelšiu pleť, pretože účinné látky, ktoré obsahujú tieto séra, sú vhodné už pokiaľ človek chce riešiť vrásky alebo im predchádzať. Samozrejme, tieto účinné látky môže používať hocikto, ale primárne naozaj sa nad nimi začnete zamýšľať už keď riešite trošku ten anti-aging. A začala by som látkou, ktorá bola pre mňa úplne novinkou a to je látka Argireline. A táto je určená primárne už pre zrelšiu pleť, ktorá má vrásky. A oni tu píšu, že táto látka by mala mať efekt podobný botoxu. Samozrejme nie je to botox, nie je to žiadna výplň, ale ona by mala trošku akoby zmierňovať tie kontrakcie svalov, ktoré napríklad robíme na čele, tak možno nevedomky, tým ich trošku akoby uvoľňovať tie svaly a tým by mala zabrániť tvorbe ďalších vrások. A ďalšia látka, ktorá je skvelá v boji proti starnutiu je kolagén, pretože viete, že s ubúdajúcim kolagénom pleti tá pleť potom nie je taká pružná a potom sa tie vrásky môžu prehlbovať, takže opäť ďalší produkt perfektný proti vráskam. Tretím sérom sú ceramidy, ktoré sú perfektné nielen pre suchú pleť, ale pre hociakú pleť, pretože ceramidy sú v podstate lipidy, ktoré udržiavajú v pleti hydratáciu, čiže aby sa tá pleť nevysušovala. A to je skvelé podľa mňa pre všetky typy pleti. A posledné sérum je peptidové sérum, ktoré má zabezpečovať elasticitu pleti, aby bola taká hebká. Čo je skvelé na všetkých týchto sérach je ich konzistencia, ktorá je veľmi ľahká, vodičková, veľmi rýchlo sa vstrebávajú, nezanechávajú na pleti žiaden nejaký masný film, žiaden povlak, lepka, nič, proste perfektná konzistencia. A práve teraz som v procese testovania, čiže potom budem na to písať článok a otestovala som už ceramidy a kolagén, tie sú perfektné, teraz testujem Argireline a potom sa vrhnem na tie peptidy, čiže potom vám dám radšej potom, keď to všetko dotestujem, recenziu na blogu, takú komplexnú. A teraz by som pokračovala korejskou kozmetikou, pretože mám tu zaujímavé nové SPF-ka, takých nových značiek, ktoré som doteraz neskúšala. A prvá z nich je značka Tone 28. Toto nie je úplne nová značka pre mňa, už som od tejto značky niečo skúšala. Mala som od nich séra, mydielka a povedala som si, že chcem vyskúšať aj SPF-ko. Ako viete, tá krabica nie je možno taká najkrajšia, ako zvyknú mať Korejci, ale práve Tone 28 sú veľmi zameraní ekologicky, čiže oni tieto krabice majú z recyklovaných papierov a samotné SPF-ko vyzerá takto, čo je taktiež také trošku neštandardné, netradičné, iné ako majú iné značky. A z tohto SPF-ka, to je B2 Sunscreen, oni majú verziu pre masnú pleť a verziu pre suchú pleť. Táto verzia pre masnú pleť má modrý obal a tá pre suchú pleť má taký nafialovelý obal. Čo je na ňom skvelé je, že má ochranu SPF 50+, PA myslím, že 4+kové a má ochranu pred UVA, UVB a dokonca aj pred modrým svetlom, ktoré vyžaruje z počítačov a všetkých tých elektronických zariadení, ktoré používame, čiže skvelé aj pokiaľ sedíte celý deň pri počítači. Čo sa týka konzistencie, tak on je dosť taký hutný, ťažšie sa rozotiera, vidíte, že naozaj je poriadne hutný a zo začiatku sa zdá, že zanecháva taký biely povlak, ale no a aj som sa vtedy zľakla, povedala som si, že tak toto nie, ale on ako sa vstrebe a vidíte, už keď sa to vstrebe, tak vôbec ten biely povlak tam nevidno a
aspoň táto verzia pre masnú pleť, potom zanechať tú pleť ako keby zamatovo hladkú. Čiže treba mu nechať takých 5 minút, aby sa to poriadne vstrebalo a potom je to úplne že neviditeľné a je to naozaj skvelé SPF-ko. A ďalšie nové SPF-ko je označky Jadach. Dúfam, že to čítam správne. Ak nie, tak verím tomu, že ma niekto opraví. A toto je Oh My Sun Protection Milk, taktiež SPF 50+, PA4+, a toto je pre ľudí, ktorí možno nechcú veľmi hutné SPF-ka, ako je napríklad toto Tone 28, že im to vyslovene vadí a chcú vyslovene takéto vodičkové. To vám tu ukážem. To je úplne, že mliečko. Ozaj mliečko. Veľmi ľahko sa to rozotiera. Vidíte. Toto je perfektné. Perfektné, úžasné. Za mňa tiež topka. A mám pre vás super správu, pretože o tieto SPF-ka plus ďalšie produkty z korejskej kozmetiky môžete teraz súťažiť na mojom Instagrame, takže sa tam choďte mrknúť. A posledný produkt z korejskej kozmetiky, ktorý taktiež odporúčam každému, sú hydrokoloidné náplasti na akné. Či už máte toho akné veľa, alebo či sa vám sem tam urobí nejaká taká výraštička, tak toto je ozaj perfektná vec. Ja som teraz vyskúšala nové Purito náplasti. Tieto trošku drahšie, stoja okolo 9-10 eur, ale vo vnútri máte až 51 náplasti v dvoch veľkostiach. Vo vnútri máte návod na použitie a potom 3 balíčky náplasti. Tieto menšie sú 2x po 18 a tieto väčšie po 15 kusov, takže ozaj skvelé a urobí to obrovský rozdiel vo výražke. Samozrejme, nie je to zázrak, niekto si myslí, že si to nalepí večer a ráno už ako keby tá výražka nebola. Ono to urýchluje ten proces hojenia, zabraní to tomu, aby tá výražka sa zväčšovala a nebola potom červená. Naozaj je to skvelé, veľmi rýchlo sa potom tej výražky zbavíte, odporúčam. Či už toto, alebo kosárek, alebo proste iné, toto je také malé must have. A ako ste mohli vidieť, ešte som nič z tohto nespotrebovala, pretože posledný mesiac som mala takú dobrú pleť, sa musím pochváliť, že vôbec som nemala potrebu nič z tohto použiť, ale hneď ako budem mať nejakú výrážku, tak vám to ukážem na Instagrame, že ako to funguje. Neodolala som a musela som si kúpiť ďalší parfém a pokiaľ ma sledujete už dlhšie, tak viete, že mám takú úchylku na tie Kenzo oči a tohto roku vydali, myslím, že tohto roku, alebo minulého, neviem, musím si to ešte pozrieť, ale proste majú novinky a to sú Kenzo World Collectors Edition. A tieto spoznáte tak, že za tým okom, alebo v tom oku v podstate majú takú kresbu. Táto mi pripomína veľmi tú pôvodnú, modrú, úplne prvé Kenzo World oko, ale je to viac citrusovejšie a viac sviežejšie, ale o to slabšie. Čiže toto bude vhodné pre ľudí, ktorí nemajú v radi veľmi výrazné vône. Takže pokiaľ sa vám páčila tá prvá verzia Kenzo World, tak sa vám bude páčiť aj táto. A keďže ja som tohto roku na dovolenke nebola nikde a samozrejme celé leto som strávila v kancelárii, pracovne, tak moje nohy sú biele ako stena. Tu vrch mám trošičku opálený, ale nohy nie, čiže som si povedala, že si musím zaobstarať. Nechcela som sám opaľovák, ale niečo, čo čím viem dosiahnuť to, aby tie nohy neboli také mŕtvolné, ale čo si viem potom aj zmyť. A našla som niečo takéto a je to od Sally Hansen, čo je trošku zvláštne, lebo Sally Hansen mám zafixovanú tak tú značku, že oni vyrábajú laky na nechty. Ale majú aj Airbrush Legs. A toto je taký spray, ja to v podstate make-up na nohy. Ono to doslova aj píše, že make-up na nohy, ale môže to použiť hocikde na telo. Na tvár by som to asi nedávala, keďže to nie je určené na tvár, ale ozaj je to perfektné. Ozaj je to také, že si to nasprejujete. Musí to rýchlo, naozaj veľmi rýchlo rozotrieť po tej pokožke, pretože to veľmi rýchlo schnie a potom tam môže ostať fľak. Ono, ako to zaschne, je to naozaj odteru odolné, vode odolné, potu odolné. Tá noha vyzerá naozaj, ako by ste prišli po dvojtýžňovej dovolenke. Ono to má aj rôzne odtiene, myslím, že 4 odtiene má. Ja som si vzala druhý najtmavší, čiže vezmite si taký odtieň, aké opálenie chcete dosiahnuť. A potom večer stačí naozaj, keď pôjdete do sprchy a zmejete to s mydlom, zjde to dole ako make-up. Takže skvelá vec, jediná nevýhoda je tá, že naozaj to veľmi rýchlo schne a treba to veľmi, ale veľmi rýchlo rozotrieť, aby vám tam neostali fľaky. Takže niekedy sa mi to nepodarilo a bolo to také trošku možno fľakaté. Ale potom som si zaobstarala iný produkt a to je od Avonu.
A toto vám chcem všetkým odporučiť. Málo kedy tu poviem, že toto je topka, keď sa týka to značky Avon, ale toto je ozaj topka a je to bronzing gel. Majú to aj teraz v tom novom katalógu, ktorý teraz je. A je to Face and Body Bronzing Gel, Bronze and Glow. A toto je skvelé, lebo toto je niečo ako bronzer na telo. Čiže naozaj tú pokožku tak jemne akoby dobronzuje. Toto je vhodné naozaj pre niekoho, kto je biel ako stena. Pokiaľ ste už opálené, tak asi tam nejaký veľký efekt neuvidíte, to je asi každému jasné. A zároveň to zanecháva na pokožke také jemné zlaté treblietky. Nie je to nič prehnané, je také, že sa tá pokožka tak nádherne leskne a vyzerá pekne zdravo a nie mŕtvoľne. A toto je skvelé, pretože to viete rozotrieť, neschne to až tak rýchlo ako toto. Takže to viete pekne rozotrieť, rozblendovať, aby to bolo všade rovnomerné a naozaj tá pokožka celého tela je skvelá. Ja som to skúšala iba na pokožku, pretože na pleť mám normálne bronzera na pleť, nebudem si dávať toto, ale toto vám chcem odporučiť, je to naozaj, že wow. Ja viem, že teraz už leto končí a poviete si, že to je asi zbytočná rada, ale keď ste napríklad neboli na dovolenke, máte napríklad mŕtvoľne biele nohy a teraz pôjdete späť do školy a chcete akože nahodiť taký opálnejší vzhľad, prečo nie? A večer taktiež to klasicky zmiete, ono je to taktiež vodeodolné, oteruodolné a večer to normálne klasicky zmiete s mydlom, nie je to samoopaľovák. Po dlhej dobe tu mám novinky od značky Alcina a mám tu jeden zaujímavý produkt, na ktorý som sa veľmi, veľmi tešila a to je Neck and Décolleté Gel, čiže vlastne gel hydratačný na krk a dekolt, vyzerá to takto. A čo je skvelé na tom, to je, že odtiaľ si to vytláčate, tento gel, tu máte zámok off, keď to potom prepnete na on, môžete odtiaľ vytláčať ten gel. Natriete si ho takto, potom to zamknete a s týmito guličkami si to masírujete, najmä do tejto oblasti, je to dobré. A tento gel obsahuje kyselinu hyaluronovú a má zabezpečiť nielen hydratáciu, ale aj spevnenie tej pokožky najmä v tejto oblasti, pretože viete, s pribúdajúcim vekom predsa len táto oblasť môže už trošku ochabovať. Takže zaujímavá vec, veľmi sa mi to páči, len bacha, aby ste nevytlačili veľa pri tom rolovaní. A potom majú ďalšiu novinku a to sú produkty na vlasy. Ja som tu dostala na otestovanie šampón, Repair Shampoo. Veľmi dobrý šampón, ako všetky vlasové produkty od Alcina, ktoré som doteraz mala, odporúčam. A keď som už pri vlasoch, ukážem vám novú masku, ktorú mám a to je od značky Balea. Oil Repair Intensive Hair Mask. Včera som si z ňou tiež umývala vlasy. Vlasy sa potom veľmi pekne rozčesávajú, je taká hydratačná. Uvidím, ako to bude z dlhodobého používania. Zatiaľ som ju použila párkrát, takže uvidíme. Ale nádherne vonia a tak potom nádherne prevonia vlasy. A tieto Balea masky vôbec nie sú drahé, takže odporúčam. A okrem tejto masky mám tu aj ďalšiu nálož Balea produktov. A to je niečo aj na telo. A to je Body Fit krém. On to obsahuje nejaký ružový pepper, slim efekt, vitamín C, kofeín, morskú soľ a takéto v podstate veci, ktoré si máte masírovať do oblasti brúška, zadku a malo by to niečo robiť. Ja skôr si tieto veci kupujem kvôli tomu, pretože chcem spevniť skôr tú pokožku, aby neovísala. Už som si povedala, že musím schudnúť tie kila, ktoré som pribrala počas korony, takže preto som si toto vzala, pretože mala som podobný produkt od Oriflame, sa mi zdá, a už som ho spotrebovala, takže sa stala potom po sprche. Mážem takýmito vecami. Ja som obrovským milovníkom ampulkových kúr a teraz som si vzala túto kúru od značky Balea. Skúšala som už od Alverde, tá je perfektná a aj Balea majú, tuším, dve ampulkové kúry. Myslím, že dve, tri. A vzala som túto Wellness, ktorá obsahuje tri rôzne druhy ampuliek. Vlastne prvé dva dni je jeden druh ampulky, druhé dva dni ďalší druh a tak ďalej. A máte toto pekne rozdelené podľa dní, že ktorý deň máte ktorú ampulku brať. Ja už som v polke, čiže potom vám dám aj recenziu, že aké to bolo, ale zatiaľ sa mi to veľmi páči. Čo je taktiež skvelé na týchto ampulkových sérách od Balea je to, že ich viete kúpiť za super cenu v porovnaní s inými značkami. Takže pokiaľ chcete vyskúšať takýto set a pritom nezruinovať svoju peňaženku, tak buď Balea alebo Alverde. Taktiež vám chcem odporučiť tieto polmesiačiky pod oči od Balea s koenzymom Q10. Je to taktiež skvelé, za super cenu. V balení máte 8 kusov, nie 6 kusov.
čiže na 6 použití a ukážem, ako vyzerajú tieto podušky. Vlastne vy si otvoríte tento sáčok a vo vnútri ich máte takto a nalepíte si ich pod oči. Odporúčam ich nechať v chladničke, potom budú chladivé a ešte to zmierni ten opuch. Ďalej tu mám tieto hydratačné rukavice od Balei. Hand Shoe Maske. Moja nemčina nie je najlepšia. Ešte som ju si ju nerobila, ale dnes si ju asi robím, pretože mám také hrozne suché ruky, keď pozerám otraz. Takže dnes si urobím a teším sa. A čo na nej zvláštne je to, že touchscreen môžete vlastne, keď ich máte aplikované, normálne scrollovať po dotykovej obrazovke. A posledný produkt, ktorý vám dnes ukážem, je novinka od značky Alverde, ktorá, ako viete, tak je značka, no, podznačka DM-ky a už aj Alverde majú séra a majú nové sérum s kyselinou hyaluronovou, čo je potešujúce, pretože ďalšie dobré sérum v drogerii. Ono mi to došlo asi pred 3 dňami, čiže som to ešte nestihla vyskúšať. Svočila som sa zatiaľ na ruke a ono to má takú celkom dobrú, takú gelovitú konzistenciu. Obsahuje to kyselinu hyaluronovú, aloe vera. Ako viete, tak Alverde je prírodná značka DM-ky, takže to zloženie je také lepšie. A čo ma taktiež zaujalo je, že vzadu sa píše, to môžete používať samozrejme na pleť, lebo je to sérum, ale ešte to môžete používať na končeky vlasov. Čiže pokiaľ cítite, že máte napríklad suché končeky a chcete ich trošičku oživiť, tak môžete kľudne aj toto sérum, čo by asi mne normálne nenapadlo, ale teraz keď som si to prečítala, tak som si povedala, že to vyskúšam. Takže toto je odo mňa na dnešok všetko. Dúfam, že sa vám nejaká z týchto noviniek páčila. Kľudne mi dajte vedieť, aké bolo vaše leto a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!